bojím sa drába. Príde dievča, nikdy nepovie, že ju boli hlava. Vysekaný do žule, ošľahaný už im vetrom. Zaudený od dymu, hrdom, hrdujem si svetom. A grofy majú prachy, a my zase lásku, a pre ňu sa oplatí žiť život na vlásku. Party, žúri, slanina, všetci sa poznáme, spoločnými silami Janošika dáme. Naša zbojnícka družina na čele s Arpim dostala nový vietor do plachiet a tak sme zbíjali vo všetkých regiónoch aj trojfázov. Nováčikovský pracovný zápal hejtmana nakopol zbojníkov k výborným výsledkom na pracovisku. A hneď sa nám aj jedna prácička rysuje. Chála boháče dušáča, chci byla život premilená a padla na koleník pred novým zdvojníkom Arpim a jeho kompáni. Ušetrila tvoja biedna živina, ak sa vzala bez boja. Zabrala všetko, čo potrebovala, a ostatné vyhodila na hnoja. Kuťakáky, moja sluhomila, otroka. Kuťačáky! A nie som žiadny tvoj služobník ani otrok. Ty zbojnícky pes! Čo tam mala? Krv. Je modrá? Samozrejme modrá krv. Kuťakáky, ty mastená huba bambinom zabrblaná. Toto čo si ty dovolila? Komu tykáš? Ty mi tykáš? Ty hovado zbojnícke! Takú malú. Kuťakáky, ty pesaná pršivá, ja ťa odpraskla. Teraz si to už nerozdechala. Rýchlo! Teraz si skončila. Tak poďte! Bola to pasca. Rýchlo v nohy. Oh-oh. Boli sme obklúčení. Jo, ale nechcel by som byť teraz v jeho koži. Ale nebyť Brigity, tak by sme ho neboli nikdy zlapali. Jú, ale dostal byčom. No, uvidíme, ako to posúdia orgány v činnom trestaní. Podľa mňa sa vzdá bez boja.